Náš príbeh je starý 2000 rokov. Začína tam, kde sa vyhasnuté srdco človeka naplnilo zlom a závisťou. Pozri, tam nedaleko stojí Mária, Ježišova matka. Stojí v tom istom dave ako ty. A tam, ticho, do vzduchu, miesto držiteľ Pilát vychádza z paláca. Sleduj a počúvaj drámu konca a začiatku. Na mojej ceste s krížom mi pred očami uplynul celý môj život. Všetky stretnutia, zážitky, rozhovory, všetko, čo bolo dôležité urobiť pre vás, aby ste sa vrátili späť k Otcovi, aby ste opäť zatúžili po otvorených bránach raja, najprv Getsemanu a potom aj pri kráčaní na Golgotu, som videl všetkých, ktorí žili pred mojim narodením, aj tých, ktorí sa ešte len narodia po mojom na nebi vstúpení. Videl som čas aj veky, a každý hriech, pre ktorý som svoju krížovú cestu vykročil sám a dobro. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Záhrada bolesti a strachu, záhrada, ktorej Boh sa modlil v prachu, tu začal sa boj života a smrti, ktorého výsledkom si predovšetkým ty. Ľudská to múdrosť, nehaš, čo nepáli ťa, no Ježiš vraví, oni sú sťa dieťa, ktoré nedokáže s hriechom boji zvíťaziť. Vezmi si môj život a ich nechaj žiť. Tak vezmi si môj život, ja budem za nich tento kalich piť. Nech oni môžu sa pod mojím krížom dokonale skryť. Je koniec, už nemá čo by za náš život dal. Odchádza, aby sa plán Boží dokonal. Tu sú moje ruky, Otče, nech ich hriech pribije na drevenú kladu. Tu sú moje nohy, ktoré budú znakom neľudského chladu. Tu sú moje ruky, Otče, nech ich hriech pribije na drevenú kladu. Tu sú moje nohy, ktoré budú znakom neľudského chladu. Tak vezmi si môj život, ja budem za nich tento kalich piť. Nech oni môžu sa pod mojím krížom dokonale skryť. Je koniec, už nemá čo by za náš život dal. Odchádza, aby sa plán Boží dokonal. Je koniec,
Prvé zastavenie, Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Zadávalo sa rovo. Vám, ktorí ste nezmali Ježiš, nechcete celého výsku na tváru. Cítite prirodzený tlak zo studeného vzduchu, z pohľadu ľudí aj vzdialenosť mojho Otca ma teraz mrazí. Stojím sám. Medzi ľuďmi som zahľadol ja, môj matku a Magdalénu. Živo spomínam, keď si ty stála odporúčená akože spravodlivý muž. Povedal som im, že môže hádzať krví, ak sú bez viny. Nik ťa neodsúdil, nie ako ťa dnes. Vtedy nik nehádzal, mňa neskrížujú. Milovaný človek som odsúdený pre všetky hriechy, ktorí súdia, a pre hriechy všetkých, ktorí sú odsudzovaní. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Nad dušami vočistí. Zastavenie Pán Ježiš príjma berie svoj kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a človeku. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Čije srdce to bolo, čo vymyslelo takýto spôsob zabíjať? Kto sa postavil na úroveň Boha a myslel si, že môže odsúdiť a zabiť hriešníka alebo zločinca? Dále som uvidel Petra. Pamätám si, ako by to bolo včera, keď som mu povedal, aby zobral sieti a spustili. Samozrejme, že by neveril. Bol som pre neho len tesár. Napokon ulovil toľko rýb ako nikdy. Pozval som ho stať sa rybárom ľudí. Na mňa spustili príš ťažší je siete s rybami, ktoré sa trhali. Aj pre mňa je ťažký a trhali vnútro, že práve Peter, ktorého od začiatku učil o viere, je teraz ďaleko a nepremýšľa nad tým, čo hovorí milovaný človek. Spusti svoju sieť a uver mi. Vezmi si na plecia aspoň trochu z lásky, ktorú ti ponúka. Ja za ťa uniesiem ďalej kríž. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Po ceste kráča znorený kráľ, na pleciach ťažké bremeno mal, nevládal za niesol kríž, v ústretí smrť mu šla blíž a blíž. Nevládali zaniesol kríž, v ústretí smrť mu
zastavenie Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Kláňame sa pred Kristi a dobrodený. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ledva sme sa pohli a už padáme na zem. Ťažko mi je utvrdenie nocí, vypočúvania a krížovania. Som na zemi a vo zdieľanom prachu vidím pár stotníka, ktorí prosím ukarali spôž. Ozaj sa teda vier nenašlo nikde ide, ani Petra, ktorý neveril na mori, ani učeníkov, keď som povedal, aby spustili sieť. Ani teraz neveril, že vstanem a ďalej. A ja som spadol pred všetku tú neveru a musí byť ďalej. Ak by ste mali vieru ako očištné zrnko, všetko by mohlo byť toho ináč. Aj to som vám hovoril. Možno by sme dnes nekážali milovaný človek. Nikdy neverili. Nájdem si to očištné zrnko, vstanem si spadol a odzávam. Ubližoval Ježišku, smíťme sa nás. Aj nad dušami čistým. Zastavenie Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrodený ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ak by som mohol jednu vec na svojej ceste kríža zmeniť, bolo by to stretnutie s matkou. Nie preto, že by sa mi zdala slabá, ale preto, že som nechcel, aby tak veľmi trpela. Nechcel som, aby ju boleli moje rany, moje srdce. Nechcel som, aby videla kvapka do prachu moju krv. Pred 3 rokmi sme sa zabávali spolu so svadobčanmi v Káne. Víno, ktoré sa tiež vtedy prelievalo, sa zrazu minulo. Pamätám si jej hlas. Urobte všetko, čo vám poviem. Dodržalo sa to, čo mu pozývala iný. Lebo som povedal, že kto ma miluje, musí zaprieť sám seba, vziať svoj kríž a ísť za mnou. Ona je tu, robí všetko, čo som povedal. Milovaný človek, trpí, lebo ty nepríjmaš moje pozvania, lebo nerobíš, čo som ti povedal. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistým. Materním si šiel, zemi ťažký tlačil ťa kríž. Nás od smrti spasiť si chcel, však sám si v smrti šiel blíž. Šťela steká ti pod zlaný krv, biču krutne ženie ťa vpred. Čo ťa čaká, si vedel už prv, no predsa si necúvol späť. V duchu vidím kríž, na ňom visíš ranami pokrytý,
život večný z nich si nám zaistil. V duchu vidím kríž, na ňom visíš ranami pokrytý. Život večný z nich si nám zaistil. 5. zastavenie Šimon pomáha Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a doktoreš. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ešte nie som ani v polovici, kalich sa ešte stále nenaplnil. Ešte som nestretol všetkých ľudí, ktorí mám stretnúť pred smrťou. Zalíva ma hĺbko za ich hlad, zloby aj slabosť. Vidím, že ku mne posielajú teba, Šimon. Poď, čakal som. Díva sa na mňa s odporom. Chápa. Veď sa málo podobám umytým a dobre oblečeným ľuďom naokolo. Spomínam na chvíľu, keď všetci hľadeli s takým odporom a leným. Bol síce oblečený a čistý, ale nekonal čestný. Čakal na čistý pohľad, na očistenie srdca. To všetko som mu ponúkol, keď som sa na neho pozrel a on ma prijal. Teraz tu nie je, díva sa na mňa tyčím. Pozri sa ďalej, ako na vývniky páliace slnka mojej rany. Pozri, Šimon, to isté ti chcem ponúknuť ako Lévi. Nádej. A ani nemusíš chcieť a prosiť. Milovaný človek, prečo sa na mňa pozerá s odporom, keď som posledný do tebou nepovedal? Kvôli tebe kráčam a ponúkam ti pohľad lásky. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa na mňa. Aj nad dušami očistí. Pre tvoju svetú tvár, kde mi vravíš, mám ťa rád, tam sa večer ponáhľam. Tam, keď tam stojím v tichu sám a tvoj pokrm prijímam, tam sa často modlievam. Odpusť, že zrádzam tvoje slova, odpusť, že nepodávam pohár, odpusť, že som dnes brata urazil. Odpusť, že zabúdam na teba, odpusť, že nedúfal som v teba, odpusť mi, Pane, lásku nevernú. 5. zastavenie Veronika sa skláňa so šatkou a utiera Ježišovi tvár. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Všetko vnímam spomalené, detailu, aby nič, čo môže pomôcť ľudskej záchrane, nedišlo na zem. Aj Veronika to tak prežívala, tiež nechcela, aby vyšla na zem chvíľa, ktorá sa jej naskytla. V jednom pokornom pohľade mi darovala toľko nemy, že mi už ani nemusela otierať tvár a stačilo mi. Veľmi jasne si pamätám, keď mi Ježica slzami umývala nohy a otierala aj svojimi vlasmi. A ju som nechal, aby vykonala skutok lásky, aj keď som ju už dávno odpustil. Láskavá Veronika správne si sa naučila, že za lásku treba ponúknuť lásku a že na bolesť je tiež najväčším liekom len láska. Milovaný človek, ponúkam ti čistú šatu, čistý zariadok. Môžem túreť tvoje viny, ale ty mi musíš dobro. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí.
ceste v prach. Ten tvoj kríž je, Pane, ťažký, tlačí k zemi žera strach. Ten tvoj kríž je, Pane, ťažký, tlačí k zemi žera strach. 7. zastavenie, Pán Ježiš padá prvý raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečujú. Lebo tvojim krížom vykúpil svet. Ako ďaleko je ešte Golgota, ako nekonečno sa zdá cesta, ktorou vás mám spasiť. Spomínam na chvíľu, ktoré som osvetľoval, ako rozoznám tých, ktorí so mnou vstúpia do večného života, ktorý nie je. Bol som hladný a dali ste mi jesť, bol som smädný a dali ste mi piť, bol som nádny a prihodili ste ma. Veď som len prosil, aby ste k sebe boli milosrdní, ako aj ja som. Prichádzali ste chorí, uzdravil som vás. Boli ste bezdarní, vrátil som vám smer. Ste hladní, dávam vám svoje telo, ste smädní, pomôkam svoju krv. Hriech vás neznierie. Ja sám vás obliekam svojim vykúpením. Predsa ma nechávate osamoteného. Nezapočítavam, že ste sa nestarali o mňa, ako je o vás. Milovaný človek padá na druhý raz, lebo si stále málo milosrdný, ale to nič. Pozri, tam je Golgota. Poď a uď sa s tom, čo je to milosrdné. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa na nás. Aj náš Pán milosrdný. Jednej noci slzy moje zotrel z očí mi Ježiš a povedal mi, netráp sa, ja pri tebe stojím. Ja som prišiel na tento svet, priniesť svetlo a lásku, ukázať cestu k Otcovi, dať vám nový život. Povedz ľuďom, že mám ich rád, že sa o nich vždy starám. A keď zablúdia vo svete, povedz, že ich hľadám. Povedz ľuďom, že mám ich rád, že sa o nich vždy starám. A keď zablúdia vo svete, povedz, že ich hľadám. V 8. zastavení Pán Ježiš sa rozpráva so ženami. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečujeme. Lebo si tvojim krížom vykúpil svet. Pomaly sa blížime na Vánoce, vychádzame cez Mestskú bránu. Koľkých domov, koľkých ľudí som bol na návštevách pri spoločnom stole a vyprevádzali ma ako vzácneho hostia. Teraz ma vyhadzujú z mesta. Tak je to. Nie, že až musí byť vyhodené bolo. Teraz tu stoja ženy a nadývajú. Pamätám si jednu úprimnú ženu Samaritánku. Stretol som sa v rovných studní a neplakala, keď som jej pomohol uvedomiť si, čo je hriech a kde spočíva jej vlastný hriech. Radšej chcela odo mňa živú vodu a ja viem, že sa s ňou ešte uvidím. Ženy, neplačte, radšej pri pohľade na mňa urobte úprimný krok smerom do svojho vnútra a žiadajte živú vodu. Milovaný človek, poď za mnou. Nechcem tvoj súcit, ale aby si so mnou kráčal, vo mne hľadal pravdu a skrze mňa žil. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa na nás. Aj na duša vyločí svety.
líc. Život nie je iba skríz, tak voľu skôr, pokor sa skloň, vezmi svoj kríž. Pokora ti osoží, vôľu Otca vyplníš a radostným skutkom dobrým zdvojnásobíš. Môžeš kráčať proti prúdu, tiež v láske všetko spáliť smieš, len na hriech nedaj sa zviesť, nedaj sa zviesť. Len na hriech nedaj sa zviesť, nedaj sa zviesť. 9. zastavenie. Pán Ježiš tretíkrát padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kristiana, do reči. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Tak živo si spomínam, keď som učil zástup, bolo príjemné teplo. Ľudia vnímali, že som vravel a videl som srdcia mnohých, ktorí sa vtedy obrátili. Mal som takú radosť, že som si ani neuvedomil, že som sa nemal ani kde nájsť. Ani moji 12 najprv nechápali, že sa to všetko deje, lebo môj otec chcel ukázať, že sa stará v slove a je chlebe. Tak sa nasytili všetci z mojich slov a z piatich chlebov. Dnes sú tiež hladní po krvi a utrpení a ja opäť ponúkam nasytenie. Teraz to nie je moje slovo, teraz je to moje telo a moja krv. Padám. Dávam všetko, aby ste nikdy neboli hladní ani smední. Milovaný človek, pozývam ťa večne žiť v chlebe a v víne. Ešte stále si nepochopil, že len ja nenastúpim. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami voči. I to málo, čo mal, a to, čo ponúkal nám, to vysmial vysmech ľudí. Vzali mu všetci šaty, čo mal, a jeho samého zavrhli na kríž chcú oddať. Bohatý stal sa chudobným, nemá nič, má len kríž a 4 kliny k nemu. Bohatý stal sa chudobným, nemá nič, má len kríž a 4 kliny k nemu, 4 kliny k nemu. 10. zastavenie. Pána Ježiša vystiekajú z obžiara. Kláňame sa ti, Kristiano, Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Sme hore. Slnko tak neznesiteľne praží. Na chvíľu sa mi zdá, že aj pohľad môjho Otca sa odvracia, keď ma vystiekajú. Nie je to dávno, čo som povedal, že pravý pohľad je v nebi, že na pozemských pohľadoch nezáleží, lebo do nebeského kráľovstva s nimi človek nevojde. Všetko som teda dal, aj to posledné moje šaty, lebo nedá tu záleží ale na večnosti. Vy ste sa rvali o moje šaty, losovali ste o môj posledný kúsok látky, ako keby sa dalo losovať ten posud vo svete. Milovaný človek, dávam ti všetko aj toho, čo nežiadaš. Ktorý z tvojich bohov, ktorým sa denne klaniaš, také niečo robí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí.
padám pred tebou na kolená, zavreté oči mám, ale mi víria myšlienky o tom, ako ťa na kríž pribíjam. Tak často chodím načerpať lásku, tak veľa sily mám. Potom to všetko zahodím a do klincov tvrdo udieram. Bol som to ja, kto ťa na kríž pribil, bol som to ja. Kto ťa prebodol, bol som to ja. Kto ťa na kríž pribil, bol som to ja. Kto ťa prebodol. 11. zastavenie Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kristia, do večnosti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Je to necelý týždeň, s tou voňou olivami, palmovými listami, úsmevmi dospelých a smiechom detí. Tak sme sa spoločne radovali. Bolo jednoduché ísť pomedzi vás na osviatku, podať sa s vami ruku, pohľadiť po červených lícach vaše deti. Podstierali ste podobnou plášte. Vedel som, že to nie je víťazstvo, hoci vy ste to tak ľudsky príjmali. Lenže ja vnímam aj za vaše myslenie obmedzené priestorom a časom. Z hlbokou som sa nadýchol, veď ma náhle ukladáte na kríž. Prestierate ho podobne ako vtedy plášť. Posledný pohľad som venoval mame a teraz ležím a upieram oči na útoku. Milovaný človek, vieš, koľko milosti ti prináša môj kríž a moje prebodnuté ruky a nohy. Vieš, koľko milosti ti prinieslo pokorné znášanie pribíjania tvojmu krížu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Si, Pane, za mňa na kríži zomieral. Im si svoju veľkú lásku mi ukázal. Ja sa kríža bojím, vždy pred ním utekám. Bez neho však, Pane, ťa nikdy nestretám. Nech ma bolí, keď ťa strácam, keď blúdim svetom sám. Nech ma bolí, keď ťa strácam, pravdu zanechám. Nech sa bojím teba strácať a túžim hneď ťa nájsť. Nech sa zračí z mojej tváre tvoja tvár. 12. zastavenie, Pán Ježiš zomiera. Kláňame sa ti, Kristia, do večnosti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ťažko sa mi dýchá, obchádzajú vám bohy a predsa som delíriu musel sa usmiať, keď som si spomenul na svojich niekedy až príliš horlivých učeníkov. Bránili deťom, aby ku mne prichádzali, hoci deti najúprimnejšie chápali, že som tu, lebo ich chránim a milujem, a tí, ktorí to chápu, sa dostanú ku Otcovi do neba. Všetkých som vás nechal prístupne,
chorí, hriešní, utrátení, nespravodliví, aj tí, ktorí hľadali odpustenie. Teraz pristúpil len Ján a moja mama. Milý Ján, jej synom, a ty, mamička, staň sa Jánovou matkou a buďte ako deti. Milovaný človek, prečo neprichádzaš teraz? Aby si k mojim ranám vystúpil s dôverou a nie zo strachu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Niekto raz uvidel hriešníka hrieť, pýta sa, budeš ty Ježiša zrieť? Kto je to bolestne hriešník zalkal? O ňom mi nikto nič nepovedal. Každému bral, všade to hlas, Ježiše za hriešných život svoj dal. Nikto nech na súde nežaluje, že si mi o ňom nič nepovedal. Každému bral, všade to hlas, Ježiše za hriešných život svoj dal. Nikto nech na súde nežaluje, že si mi o ňom nič nepovedal. 13. zastavenie Pána Ježiša spadajú z kríža. Kláňame sa ti Kristia dobrorečení. Už vás nevnímam ľudský, Otec ukončil utrpenie môjho tela a zavolal vám naspäť k sebe. Vidím, ako mi prebodlí, vidím, ako sa Jozef z Arimatej ponáhľa požiadať Piláta o moje telo. Skladajte ma z kríža, čo skoro budete umývať moje rány. Zavinenie ma do čistého plánu. Spomeňte si vtedy, ako som ja umýval nohy učeníkom a skrze nich vám všetkým. Tiež som ich uprel do čistého plátna a povedal som, že aj vy tak máte robiť. S takou láskou, ako teraz pristupujete k môjmu telu, kráčajte aj k ľudí. Vždy tak, ako som ja miloval vás. Milovaný človek, neboj sa. Nie si sám, ani keď sa cítiš celkom života. Príď, priveniem si ťa, ako mňa privinula moja matka. Umiem tvoj nádej. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Keď sa Ježiš s nami lúčil, posolstvo nám zanechal, aby sme sa milovali, ako nás on miloval. Miloval nás nekonečne, miloval nás až na smrť. Dal si na kríž pribydlanie, dal si srdce prebodnúť. Na Golgotu sadol sumrak, všade ticho hrobové. V hrobe Ježiš, jeho srdce prebodnuté, krvavé. Dielo dňa už dokonané, slnko stráca
dobrú noc. Anjeli len tiško pejú, drahý Ježiš, dobrú noc. V nás to zastavenie Pána Ježiša pochváľajú. Kláňame sa ti, Kriste, ktorý Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Vkladáte ma do ruku, vidím, ako bolesťou to robíte, lebo ešte necháte. Snáď moja milovaná matka cíti, že to nie je koniec, ale začiatok. Pamätajte, keď som prišiel do kraja, kde bývali moji priatelia, Mária, Marta a Lazar. Lazar už nežil a všetci stratili nádej. Snáď si o mne mysleli, že som blázon, keď som povedal, aby otvorili trochu široko. Ja som sa poďakoval Otcovi, že vyslyšal moju prosbu o skriesenie Lazara. Utrpenie ani smrť už netrvajú večne. Otvára vám brány neba, milovaný človek. Keď sa cítiš bezradný, spomeň si na môj rod a trpezlivo čakaj, lebo po smrti príde vzkriesenie. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami vočistí. Všetko som urobil logy, utrpenie, smrť aj život a všetko som vám ponúkol. Teraz ticho spoločne čakajme na veľkonočné ráno, stretnutie s Magdalén a na opätovné stretnutia s učením. Premieňam všetko, aby ste sa raz mohli stretnúť tam, kde končí ticho hrobu a strach z nepoznaného.